Ahoj, som Charlieho brat Ellen. Ďakujem, že ste prišli. Viem, že je to pre nás veľmi smutný deň. Hovor za seba. Dobre. Chápem, že niektorí máte zmiešané pocity. Ale iste sa zhodneme, že Charlie žil naplno a každému z nás niečo dal. Mne dal herpes. Chlamídie. Genitálne bradavice. No dovoľte, hovoríme o mojom mŕtvom synovi. Ľúbila som ho a z jeho smrti som zdrvená. Ostali mi po ňom len spomienky a ľútosť a papierek jeho nádhernému plážovému domu v Malibu s 3 spáňami a s 3,5 kúpeľňami a s nádherným panoramatickým výhľadom na oceán. Brožúrky nájdete hneď vedľa kávovaru. Vďaka, mami. Takže... Obliadka bude v sobotu o 13:00. Tak fajn. Chcel by som hovoriť o svojom bratovi a o jeho pozoruhodnej láske k životu. Mal rád bičovanie. V mojich nohavičkách. V mojich nohavičkách si varil čaj. No, viete, ide o to, že Charlie žil podľa vlastných pravidiel a nikdy sa za seba neospravedlňoval. Áno, bla, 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 bla. Môžeme vidieť telo. Neprišla som, aby som pľula na zatvorenú rakvu. Dobre, chápem, ako sa cítite, ale vzhľadom k okolnostiam jeho smrti pozostatky nie sú, tak povediac, popľúvateľné. Mám otázku. No tak dobre. Nechcel som usporiadať tlačovku, ale prosím. Ďakujem. Charlie mi dlhuje $38,000 za isté, povedzme, lieky. Na koho sa mám obrátiť? O tom sa budete musieť porozprávať s právnikmi. Áno, zákon by som do toho radšej neťahal. A v tejto smutnej chvíli nám povie pár slov žena, ktorá bola s Charliem až do konca. Ďakujem, Ellen. Charlie Harper bol láska môjho života. A naozaj úžasný muž. Sebecké prasa! Isté, v našom vzťahu sa vyskytli aj búrky, občas aj súdny zákaz. Ale napokon sme spolu utiekli do Paríža, kde ma požiadal o ruku. Povedala som áno. A tých pár dní bolo najkrajších v mojom živote. Nepokazilo mi ich ani to, keď som raz prišla domov z nákupov a našla ho v sprche s inou ženou. To bol náš Charlie. Odpustila som mu, pretože som ho bezhranične milovala. Viete si predstaviť moje zdesenie, keď hneď na druhý deň spadol na stanici metra rovno pod prichádzajúci vlak? Vyvaruj sa bláznivej ženskej. Chcem, aby ste vedeli, že Charlie vôbec netrpel. Jeho telo zrazu vybuchlo ako balón plný mäsa. Ďakujem. Som hladný. Tiež ste vyhladli? 2,5 chlapa.